Vitaj pri poslednej časti v sérii Be Going to pre začiatočníkov. V tejto lekcii sa pozrieme na otázky. Ako bolo spomínané, ako náhle poznáš sloveso to be, vieš ako tvoriť otázky práve s ním. Toto už bude lahodka, pohodka, pretože naozaj nerobíme tam nič nové. Pracujeme len s tým, čo už poznáme. Čo je veľmi dôležité si zapamätať je to, že keď hovoríme o plánoch do budúcnosti, nemusím hovoriť len o svojich plánoch do budúcnosti. Práve v otázkach dávame ten kontext, že sa chceme opýtať druhej osoby, čo ona plánuje. Dobre? Čiže nehovorím len o sebe, kľudne sa aj pýtam na plány ostatných, na ich úmysly. Pozrime sa spoločne na dve vetičky. Prvá je oznamovacia, druhá je už opytovacia. Tak keď sa na to pozrieme, máme we are going to play games. Máme tam are going to play, čo sú všetky tri slovesa, ale iba jedno je pomocné sloveso. A to je to fialové are. We are. Tak v tomto prípade robíme presne to isté ako pri slovese to be. To znamená, že vymeníme slovosled osoby a slovesa be. Čiže naša otázka z vetičky we are going to play games bude are we going to play games? Are we going to play games? Čiže meníme len to prvé sloveso s osobou a ďalšie dve opisujeme až po osobe. Pozrime sa do tabuľky, kde máme vyčasované sloveso be v otázkovej forme, čo je am I, are you, is he, are we, are they. To isté používame aj pri going to. Jediné, čo robíme, je naozaj ten slovosled. Musíme dávať pozor na slovosled. Čiže naše sloveso be je prvé v otázke, potom ide osoba a následne ide gramatická štruktúra going to a hlavné sloveso. Am I going to buy it? Are you going to buy it? Is Tom going to buy it? Are we going to buy it? Are you going to buy it? Are they going to buy it? Čiže to naše going to, ktoré doslova do písmena v kuse len opisujeme pri každej jednej osobe, nám vyjadruje ten plán do budúcnosti, kde sa pýtame druhého človeka, či plánuje robiť tú konkrétnu vec. Čo môžeme v otázkach ešte robiť a na čo netreba zabúdať sú opytovacie zámena. Keď nechceme iba áno a nie štýl odpovede, ale chceme nejaké ďalšie informácie, vieme to použiť. Opytovacie zámeno ide vždy na začiatok otázky. Takže budeme mať opytovacie zámeno a potom are, am alebo is, osobu, going to a sloveso. When are you going to meet? Kedy sa stretnete? Kedy sa plánujete stretnúť? What are you going to do? Čo budete robiť? Čo plánujete robiť? Who is going to come? Kto sa chystá prísť? To sa môže pýtať napríklad mama svojej dcery, keď ide na party. Čiže chce vedieť všetky plány, aby vedela, s kým bude, kde bude a čo tam budú robiť, či ju vôbec pustí alebo nie. Tak ako vždy, aj tu máme krátke odpovede na otázky. Tie otázky, ktoré nemajú opytovacie zámeno, čiže naše odpovede sú yes a no. Jasné, že v bežnej hovorovej reči ti by si stačilo povedať iba yes, no a nemusíš ďalej riešiť, ale taktiež, keď chceš zdôrazniť a nechceš opakovať v kuse dookola to isté, vieš povedať skrátenú odpoveď. Tým, že v tejto gramatickej forme s going to používame pomocné sloveso be, také skrátené odpovede budú vyzerať úplne rovnako ako pri slovese be. Čiže keď máme otázku is he going to come, chystá sa prísť, my môžeme odpovedať yes he is, no he isn't. Nedávame tam už to going to, pozor na to, pretože čo robíme pri tých skratených veciach je to, že už sa nám nechce opakovať dookola to isté, že naozaj to, že hovoríme o pláne, počujeme v otázke, tým pádom v odpovedi to už opakovať nemusíme. Ako vždy, teraz je rád na tebe, vyskúšaj si to v cvičeniach, teda v poslednej časti PDF cvičení, ktoré sú hneď pod týmto videom. Nájdeš tam otázky konverzačné, na ktoré vieš odpovedať, ale zároveň aj to, aby si sa naučil produkovať otázky. To znamená, že budeme tam pracovať so slovosledom, budeš prerábať oznamovacie vety na opytovacie vety a máš tam aj nejaké preklady. Určite si to vyskúšaj a vidíme sa pri ďalšej téme.